to všetko sú plány do budúcna. No a ideme si to streknúť so zelenou. A uvidíme, sami sme zvedaví, ako to bude vyzerať. Takže nás sledujte. Dobrý deň, tak už sme tesne pred farbením. Jarko akurát teraz odmasňuje, že by nám lepšie chytila tá základná farba a potom tá vrchná farba. Takže tak. Tak teraz už strikáme so základnou farbou. Sobota v plnom prúde. Práce idú. Tu sme vybrúsili jedného. Ale vybrúsili druhé koleso. Ideme to namaľovať. Zatiaľ čo nám schnie predná naprava. Aj troška motora, no. Tu nám to schnie pekne. Filtre som nemaľoval, lebo oni pôjdu dolu. Pôjdu nové. Bude sa dávať celé dolu, tam je trocha zaďubané. Bude trebalo tam odmastiť to a domaľujeme už štiecom. No a naprava tak sa prezentuje. Nechcel som tak všetko zastriekať, no ale všetko, všetky veci, keby som dal dolu, to by bol masaker. Veľa roboty. No a dali sme to, jak sme dali. I za najviac nám išlo napravu. A dúfam, že bude dobre vyzerať. Zatiaľ nie som dajaký nadšený z toho, ale je to základná farba, neviem, že či ona nám nemúti troška. A že tá zelená bude troška lepšia. No, uvidíme, jak to pojede. No a sme tu, kontrolujeme základnú farbu, čo sme striekli. A neviem, prečo nám zrobilo tak, aha. Tak sprúštilo ju. Či sme ju tak zle pomiešali, či to je nejaká stará farba. Ale nevyzerá to dobre. A musíme to dať dolu. Takže taká nepríjemnosť nás postretla, no a aj tá farba sa dajakoska tak divne zachovuje. Nie, no tam, kde drží, drží. Ale na ktorých miestach, neviem, či to je problém toho, že strekali sme to ten sprej na odstranenie farby, ale odmasnili sme to. Neviem, prečo nám tak robí. Na ktorých miestach, tu nie je napríklad, aha. Tu je pekne, už suchá farba. A tu zase. Nerozumím. Hovor. Vy vidíte, mišame si farbičku, ktorú sme si minule namixovali. No ideme tu a pomaľovať. Eins, zwei, disk. Nie, toto pôjde inakšou farbou. Toto dáme, toto tu máme. Takú. Túto farbu. Toto farbu dáme disky. A tamtú farbu miešame, ideme striekať, ide ukázať tam. Museli sme to prerobiť. Lebo povedz Alex, lali sme tamtú striebornú a nevyzeralo to orange, nie? Pláno. Pláno to vyzeralo. Teraz to je dobre. Zbrúsiť, dali sme to na modré, takú originál, základnú farbu sme dali. Tá strieborná dačo bolo zle so farbou, bo nám tu popraskala. Natrapili sme sa, naonačili a nič. Museli sme to teraz zbrúsiť a na novo nastriekať so základnou farbou. No nič, prerobili sme si trocha. Mohli sme dať od začiatku túto základnú farbu a robíme si. Tak máme nastriekané. Dnes sme kúpili už aj namiesto tohoto filtra od dívky,
filter sa to volá. Pôjde normálny klasický filter, lebo ide nám o to, že pred turbom by sme potrebovali dostať tlak oleju aspoň na 1,5 bary. Sami vidí. A pravdepodobne by to malo pomôcť, keď to nepomôže, pojdeme po čerpadle, že či čerpadlo OK tlačí. A keď to nebude ani jedno, ani druhé, tak bude trebalo robiť spodok motora. Takže uvidíme, potom sa rozhodne, či budeme dávať turbo, či už dochodíme na tom agregáte, koľko ešte akože zvládne. No a potom už sa dá kompletná generálka motora a nahodí sa aj s turbom. No ale to už všetko prebehlo do nejakého dlhšieho okresu času. Takže to všetko sú plány do budúcna. No a tak sa prezentuje Zetorik namaľovaný. Toto je finál, hej. Také dačo budeme mať. Zetorisko. Pomaľovali skoro všetko. No ale nič. Teraz ideme s Alexejom disky namaľovať. To je to, aha. Farbičku má Alex rozrobenú. Hej. Ktorá to ide, Alex? Ukáž nám. Toto tu. Táto farba, hej. Bude strekať ty? Nie, ty si strekáš. Troška do p***. Teraz si zrobíme troška poriadok, kolesa máme nastriekané. Tu porobíme poriadok s farbami, s vecami, s dielami. Tu ešte Alex máme jednu robotku. Dávame zo Zetorika, alebo prídu mu nové. Späťňaky svojeho. Tu máme postriekané. Videl som už pár nedostatky tu.
Hore sme nedostrekali tu, da také troška to nič na farbu ešte máme. Ešte sa pôjde, no i toto si preskne. Ešte sa prejde so s pištoľom. Pozaznačuje, kde sú také malé nedostatky a dostrieka sa to. No. Takže tak, pomaly budeme končiť. Musíme dokončiť sériu to tých vlogov so s Zetorom. Registrujem, že jedna pani tam písala od farbičky česká, alebo neviem, či to pán, či pani, že mi spraviť jeden taký vlog o bičkoch. No tá, registrujem to, mám to na pamäti. Dúfam, že dačo zaujímavé vám o tým nahrám. Takže dovidenia, nezabudnite odbery, lajky, zdieľanie a ideme ďalej. ESO Farm.